Ďalším bodom programu je správa hlavnej kontrolórky o kontrolnej činnosti obce za rok 2011. Mám slovo inžinierke Marianne Ferusovej, ktorá vás oboznámi s odborným jej osud teda kontrolu. Vážený pán starosta, vážený pán poslanci, dovolte mi, aby som vás informovala o tom, čo som ďalej robila. Teda idem pred vami skladať účty a nie je to tak dobrovoľne, ale v zmysle zákona o obecnom zriadení podľa paragrafu 18f odstavec 1. Vlastne do 60 dní v novom kalendárnom roku musím predložiť správu o výsledkoch kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok, takže teraz je to za rok 2011. Nie, že som vás informovala o tých kontrolách, ktoré som urobila, takže tie znova opakovať nejdem, takže nebude to dlhé a vlastne len aby ste vedeli, že čo robím, tak čo som zistila. Vychádzala som z môjho plánu kontrolnej činnosti na obdobie 1. a 2. pol roka 2011, pretože tiež podľa zákona musím tieto plány zostavovať na pol rok. Takže tu sú výsledky. Štvrťročne vykonávam kontrolu plnenia uznesenia obecného zastupiteľstva a v podstate aj na každom zastupiteľstve, keď sa tu zúčastňujem, tak kontrolujem, či to, čo minulé zastupiteľstvo bolo uznesenie sa aj splnilo. Ďalším bodom je kontrola čerpania dotácií obce športovými a občianskými združeniami a inými organizáciami za kalendárny rok 2011. Takže týmto organizáciám sme ako obec poskytli dotácii. Miestny odbor Matice Slovenskej Dolný Ohaj v roku 2011 dotácia obce bola vo výške 350 eur. Telovýchodná jednota Dolný Ohaj. Dotácia bola vo výške 8683 eur ročne, mesačne je to 724 eur. Zväz ťažko zdravotne postihnutých, ak som to dobre čítala, tí dostali dotáciu vo výške 477 eur. Slovenský Červený kríž, tam boli zakúpené alebo odovzdané pre držiteľov plakety doktora Janského 4 nákupné poukážky po 5 eur. No a naša rozpočtová organizácia Dom seniorov v mesiaci december obdržala finančné prostriedky vo výške 4875 eur. Tam, ak si pamätáte, keď som robila kontrolu Domu seniorov v októbri, som predkladala použitie financií a obec neposkytla ani teda cen. Tak to malo byť do konca roka, a potom v decembri už neboli sebestační, tak táto dotácia sa vyšplhala na 4875 eur. Ďalším predmetom mojej kontroly je inventarizácia peňažných prostriedkov. Podľa zákona účtovníctva musí byť vykonaná minimálne 4 krát ročne. To bolo splnené. Kontrola miestnych daní a poplatkov za komunálny odpad. Z prevedenej kontroly vyplýva, že nedoplatky dane z nehnuteľnosti sú vo výške 291,37 eur, nedoplatky z dane za psa 4,15 eur a najväčšiu sumu nedoplatkov tvoria nedoplatky za vývoz komunálneho odpadu, ktoré sú vo výške 1468,08 eur. Na porovnanie s predchádzajúcim rokom je to podobné, hlavne čo sa týka vývozu komunálneho odpadu, tam vždy teda sú nedoplatky zhruba v takejto výške. Ďalej, kontrola bytového fondu obce, evidencia platieb za nájomné byty, vodné, stočné, je následovná. Boli zistené nedoplatky na nájomnom po výške 388,38 eur. To je vlastne u jednej osoby za 3 mesiace. Na stočnom sú nedoplatky v sume 329 eur
na vodnom 200 eur a za elektrickú energiu v spoločných priestoroch je nedoplatok 573,30 eur. To je už, vlastne nie je to stav ku koncu roka, ale zohľadnené už aj údaje za január, lebo boli tie čísla ešte vyššie. Ďalej, v priebehu roka vykonávam kontrolu účtovníctva. Vlastne každý doklad sa mi dostane do ruky, faktúry, tie musím zo zákona podpisovať, keď sú zaúčtované, takže kontrolujem aj formálnu, aj teda stránku, čo sa týka účtovníctva, kontrola vybavovania sťažnosti, ďalší bod. Potom kontrola interných predpisov. Tento rok sme, alebo ste, ako veci zastupiteľstvo, schvaľovali viac tých všeobecne závazných nariadení, takže vlastne ešte pred schválením som ich kontrolovala. Čerpanie rozpočtu za jednotlivé štvrtý roky a niekedy aj, pýtam sa teda, mesačné čerpanie rozpočtu, účtovníčky. Pred schválením programového rozpočtu je moja úloha vypracovať odborné stanovisko návrhu rozpočtu, takže tento rok to bolo na roky 2012 a 2014, ktorý sa schváloval. Pred schválením záverečného účtu zasa musím vždy vypracovať odborné stanovisko, takže vlastne v pláne to bolo za rok 2010, takisto tento rok budem teda vypracovať odborné stanovisko. Kontrola sociálnej práce. Najskôr bola vykonaná kontrola v Dome seniorov dňom 25. až januára až 18. februára 2011. Ak si spomínate, to bola mimoriadna kontrola, neplánovaná, nakoľko sa tam vyskytli nadmerné zásoby na začiatku roka. A preto teda kontrola bola vykonaná, boli tam zistené nedostatky, o tom vlastne bola prevedená správa. No a následná kontrola potom bola v októbri od 5. do 28.10. Ale tam som už nekontroloval len stravovaciu prevádzku, ale celkovú organizáciu, finančnú činnosť a takisto aj teda odstranenie zistených nedostatkov. Zasa výsledky o kontrole som vám predniesla na zastupiteľstve v októbri 2011. Ďalej som kontroloval zverejňovanie zmluv, faktúr a objednávok. Od 1. januára 2012 je zmena zákona číslo 211 roku 2000 o slobodnom prístupe informácií. Takže zverejňovanie zmluv, faktúr a objednávok je na jednej strane zľahčené, na druhej strane sťažené, lebo nie je tam už obmedzená výška, ako bola v lani, že vlastne museli sa faktúry zverejňovať len na 1000 eur, teraz sa musia všetky faktúry zverejňovať, ale zase je rozdiel v tom, že musia sa v plnom znení, ale len určité údaje, ktoré stanovuje zákon. To máme na webovej stránke zabezpečené, môžete si to tam aj overiť. Kontrola propagácie obce. Webová stránka obce je priebežne aktualizovaná, ak na ňu chodíte na oficiálnu stránku, tak určite viete, že sú tam všetky aktuality. Nedám, ale ešte stále chýbajú také podrobnejšie informácie o obecnom zastupiteľstve. Teda poslanci, fotky a také, to by si tam mohlo ešte dobre doplniť. Ale inak je tam všetko, čo má byť a čo má byť zverejnené. No a potom to už nie je kontrola, ale to je skôr moja povinnosť pravidelne študovať novelizácie právnych predpisov súvisiacich s činnosťou samosprávy. Tento rok, alebo teda minulý rok, som nebola na nejakom školení, čo mi je veľmi ľúto. A nebolo také vhodné, buď bolo veľmi ďaleko, alebo nebolo na nejakú dobrú tému, ktorá by sa nám vyšla, tak myslím, že tento rok niečo ponúknu vzdelávacie inštitúcie. No a to je asi všetko. Ešte teda niektorí neviete, že ja tu pracujem na veľmi malý úväzok na 0,15 a zodpovednosť za tú kontrolu je veľká a keby prišla kontrola, ich nebude zaujímať, že ja som tu teda len na takto malý úväzok, ale tá kontrola musí byť odvedená, takže
snažím sa robiť si svoju prácu, svedomím to. Ak máte niečo, nejaké otázky, nech sa páči. To je všetko. Má niekto nejakú otázku alebo doplňujúce? Ja som sa len chcel spýtať na tú dotáciu, že tam bol sa na niečo tam znamená. Tá dotácia pre dom seniorov vznikla tým spôsobom, že ak si dobre spomínate, chýbalo nám 52 tisíc na chod na začiatku roka. Dostali sme dotáciu zo štátu 45, chýbalo nám 7 tisíc eur. A buďme radi, že chýbalo im na konci len 4800 eur, úvodzovka 4800. Trošku sa to stalo, že som povolil tam aj určité malé odmeny. S tým, že teda nevedel som, že im bude chýbať až taká suma, bola Katka, účtovníčka, to mala tak, že mali by výjsť len s nejakým malým schodkom. Tie ženy, hlavne ošetrovateľky a zdravotné sestry tam robili celý rok za minimum, nemali nič ani osobné, tak som tam povolil riaditeľovi s tým, že toto je dotácia taká, ako dobre viete, tak zákon o sociálnych službách je prezidentom pozastavený, ten sa bude prijímať do 1. marca. Zatiaľ nám zaznúmnila ľudská 21 klientov, čo je zase v úvodzovkách super, lebo sme mali 16-17. Zaznúmnenú máme jednu aj z Bratislavy. Zaujímalo sa ministerstvo o naše ekonomické opravné náklady na január a február, takže ja dúfam, že sa to nejak vykrie a keď im dojde zase zo štátu dotácia, tak sa to stiahne. Aj v lani sme ich dotovali, potom keď prišli tie peniaze, tak sa to stiahlo všetko a míňali iba to a šetrili, dosť šetrili, lebo tam im chýbalo vyše 7 tisíc, teraz 4 800, ale tam už boli nejaké úhrady aj na január. Už aj na január dostali dotáciu, ešte Marianka som nemala tam nejaký spolu, to je už zase asi 7 tisíc, ale ako hovorím, keď prídu, nabehnú im peniaze, tak budeme im to zase postupne sťahovať. Čo sa týka, ešte ja som chcel by niečo, no? To som presne k tomuto reagovať, ak si sa spýtala. Taká reaktívne, to budeme stočné, to je... To je nájomný výsok, to čo chcete, je nedoplatý, cena týka, čo som platila, no? Len jeden. To je jeden človek? Nájomný. Elektrina v spoločných priestoroch sa rozpočítala všetkým, a to nezaplatili všetci. Ale to sa vystavovalo až v januári. Za rok 2011, tak preto to vyskočilo. Preto to vyskočilo, lebo... Ako vyúčtovacia faktúra nám došla až na začiatkom januára, lenže my sme im to museli spätne dať do roku 2011, lebo vtedy to spotrebovali. Takže za to tam... Nájomné, ale je len tak, ale v skutočnosti je, že uvek... Ale oni si to už platia. A len v účtovníctve to takto robí. A takisto aj vyúčtovanie vody a stočného, lebo nám v januári prinesú faktúru, v januári nám spravia vodárne, tak my im to spätne len môžeme spraviť. Pán elektrika, tých spoločných priestorov sa dá vyúčtovať tiež len keď dojde faktúra kompletná. Ušetrili sme na plyne 900 eur, by nám mali plyn na vibrace, čo je dobre, dúfam, že nám budú vrácať ešte viac týmto úsporným opatrením a viacej im. Od marca pôjde plyn dole, od vlastne nakúpime od Rusov. No, nezajím sa. Ešte v tej správe, neviem, mňa to napadne. Chce niekto ešte niečo, dotaz? Ja sa chcem spýtať na tú poznámočku. Ten úvezok pani kontrolórke je obvyklý, alebo neobvyklý, keď je taký nízky, z čoho vychádza? Asi tu bol roky taký, musíme sa na to pozrieť. Myslím sa medzi tým to, že my máme aj toto zariadenie pre dôchodcov, lebo tam je to o to náročnejšie asi, keď to bolo predtým len obecný úrad, tak toto je teraz dvakrát toľko práce asi, neviem, dobre, sa pýtam, no. Zákon je to nie je dané, nie je to dané? To, nejaké kritérium, tam je to vlastne na obci, ako aký úvezok dá, ale viem, že okolité obce majú okolo. Teraz väčšinou riešime ten dom dôchodcov, to predtým nebolo taká práca, keď sa to, ak je to dlho treba, to prehodnotiť. Ja som to nie za to povedal.
Ale zaujal ma to, lebo 0,15, no. Majú 0,20, 0,25, tady to na takých obcech, ako my si nemajú väčšie. Podľa poštovateľstvo, podľa organizácie, podľa subjektov kontrolovaných, určite, že kto nemá dom seniorov a nemá školu a nemá TE, už pomaly ak radava, tak tá práca iná. Je iná, určite. Tak veľa to je. Určite, ale... Viacej času správne. S tým, ako je ten úmezov, teda, že prichádza na hodinu. To je odnesená tak. Ale to, kedy máš nulu, ty... Ja mám ešte rok. Ten šok, co by rok? Ja som na 6 rokov volená. Dobre, ešte niekto? V rámci pani kontrolórky má niečo? Za toto hlasovať nebudeme, toto berieme na vedomie, takže do zápisníci môžem pre obecné zastupiteľstvo na svojom zasadnutí berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky inžinierky Ferusovej za rok 2011.